budova z polovice 16. storočia. To je Serecký kaštiel, kde bolo mučenie, sadizmus a čarodejnické seansy každodennou rutinou. Žila tu šintavská bosorka Anna Rosina Listiusová. Bola zvrátenejšia a krutejšia ako bátorička a náš tým jej nástrahám čelil celú noc. Pripravte sa na vyšetrovanie, kde sila temnej energie môže mať fatálne následky. Toto sú naše záznamy. Anna Rosina Listiusová, si tu? Prečo si zabíjala sadistickým spôsobom tie svoje obete?